kultúrno-osvetovom centre sa 6. marca uskutočnilo rokovanie valného zhromaždenia členov oblastnej organizácie cestovného ruchu Záhorie, združujúce samosprávy, podnikateľské subjekty a tretí sektor. Na úvod privítal všetkých zúčastnených primátor Holíča Zdenko Čambál, ktorý je zároveň predsedom predstavenstva organizácie. Dovolte mi, aby som vám zaželal, aby ten rok 2023 bol úspešnejší, lepší a normálnejší ako tie predchádzajúce a aby ste či už v tých svojich inštitúciách, samosprávach, firmách, spoločnostiach podali čo najlepší pracovný výkon a aby aj bola spätná väzba nielen od vašich kolegov, zamestnancov, ale aj od občanov a hlavne turistov, ktorí prídu do našeho regiónu. V programe boli zvolení členovia mandátovej komisie Ingrid Tripšanská a Ján Valihora. Za členov návrhovej komisie boli zvolení Martin Ďočovský a Tatiana Slobodová a členmi volebnej komisie sa stali Eva Černeková a Lívia Vávrová. Valné zhromaždenie ďalej schválilo projektovú žiadosť vrátanie rozpočtu o dotáciu z Ministerstva dopravy na rok 2023 či ročný členský príspevok v oblastnej organizácii cestovného ruchu Záhorie pre samosprávy vo výške 50 centov na obyvateľa. Čo sa týka tých dôvodov, je to samotný rozvoj organizácie, či už je to turistická karta, propagácia, materiály, fotopointy, cykloturistika a tak ďalej. Rozšírenie aktivít, to je sprevádzkovanie turistického informačného centra Smrdáky, zvýšenie počtu členov z 31 pri založení na počet dnes 61. Taktiež dávam do pozornosti, že rozpočet pri založení v roku 2012 bol 25 000 eur, v roku 2020 135 000 a teraz máme naplánované pred tým zvýšením, čo robí zhruba 12 000 eur, pred tých zástupcov samospráv 378 000 eur. Výkonný riaditeľ organizácie Martin Lidaj priblížil aj dôvody navrhovanej prvej zmeny rozpočtu. Tie zmeny sa týkajú hlavne toho, že Krajská inovačno-rozvojová agentúra, ktorá nás podporuje v rámci Stredokostrnavského samosprávneho kraja, nám proti minulému roku, keď sme v decembri schvaľovali pôvodný rozpočet, dala informáciu, že vlastne výška podpory potenciálnej a výška členského príspevku z ich strany nebude 30 000, ale 40 000, tak vlastne preto zapracovávame ten riadny členský príspevok plus 10 000, o tom musíme ponížiť tú položku mimoriadneho členského príspevku a zvyšujeme aj realizáciu projektu prostredníctvom Kýra zase vo výdavkovej položke. Čo sa týka ostatných miernych položiek navýšenia, tak to súvisí napríklad s účasťou na veľtrhoch, ktoré sme nemali plánované žiadne, lebo sme nevedeli, aká bude epidemiologická situácia a tak ďalej, takže tam je plus 3 000. A mierne sa navyšujú režijné náklady z dôvodu zvyšovania cien inflácie. Na rokovaní boli schválené aj mimoriadne vklady na rok 2023 pre mesto Senica vo výške 25 000 eur, pre mesto Skalica 20 000 eur, pre obec Smrdáky 10 000 eur, pre Gúpale Piešťany 6 000 eur a pre obec Častkov sumu vo výške 4 000 eur. Na základe výsledkov minuloročných komunálnych volieb a zmeny vedenia v niektorých samosprávach boli odvolaní traja členovia predstavenstva organizácie Anna Mierna, Jaroslav Suchánek a Robert Bujna a valné zhromaždenie naopak zvolilo nových členov. Primátora Šaštína stráží Radovana Prsteka a primátorku Skalice Olgu Lúptákovú. Za ďalších členov boli zvolení Anna Čermáková z občianskeho združenia MAS Podhorán a Vladimír Miček z občianskeho združenia Na Záhorí. Za predsedu dozornej rady bol zvolený Ján Valihora, zastupujúci organizáciu Osobnosti pod Bradlom. Valné zhromaždenie schválilo aj vylúčenie jedného člena. Spoločnosť GRS z Bratislavy z dôvodu nezaplatenia členského príspevku za rok 2022. Na záver programu ešte Martin Lidaj informoval prítomných členov o pripravovaných aktivitách organizácie. Jedna z tých aktivít je aj vydanie vlastne nového prezentačného, propagačného, printového, vytlačeného materiálu, ktorý by nahradil tie existujúce dva, ktoré máme tie víkendy a výlety na Záhorie. Nový dizajn, ktorý by
mal kopírovať súčasný trend, takže chcel som potom osloviť vlastne aj všetkých členov s tým, že aby sme dostali od nich potom podklady. Určite budeme komunikovať pri príprave tohto materiálu so všetkým. A ďalším projektom je vybudovanie infraštruktúry pre budúci Dinopark ako atrakciu v rekreačnej oblasti Kazárka. A ešte posledná aktivita, ktorá bola schválená, je realizácia takého fotopointu vlastne. Toto je výhľad nad Smrdákmi, tam naľavo je mileniový kríž a chceli sme vlastne vybudovať takúto atrakciu, ktorá by vlastne mala byť tam v tej lokalite posadená. Primátor Zdenko Čambal následne ukončil vyššehodinové rokovanie valného zhromaždenia oblastnej organizácie cestovného ruchu Záhorie. Ďakujem pekne za konštruktívny prístup a za to, že sme relatívne v takom krátkom časovom horizonte zvládli všetky tie body, ktoré sme rokovali v intenciách schváleného programu. Naželám všetkým príjemný zbytok dnešného dňa.